Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude nie o zopár správach a novinkách, tie možno ešte prídu dnes, ale hlavne teda o čarte, o update Bitcoinu. Budeme mať dneska livestream, dneska by som chcel stihnúť ešte aj správy mimo livestream, čiže uvidíme, čo všetko postihame. Včera som si proste potreboval, alebo teda nemal som ani čas, ale potreboval som si dať potom aj voľno, keďže som už nevládal večer tu na ani prispozerať na tie správy. Čiže asi toľko k tomu. Ďakujem veľmi pekne každému jednému z vás, ktorý mi vyjadrujete takto podporu. Dúfam, že náš kanál bude len a len rásť, aby sa viacero ľudí zoznámilo s týmto daným kontentom, ktorý tu ponúkam. Nezabudnite, strašne veľa vecí máte všetko na mojom kanáli popísané, moje indikátory, čo využívam, tie indikátory nemením už vyše 3 rokov, mám taký pocit, alebo 2 rokov, čiže je to jednotná stratégia, hej, sem tam niečo doplním, sem tam niečo vysvetlím, ale aspoň neskáčem, nevyberám si, že teraz ideme podľa toho, teraz ideme podľa toho, čiže je to reálna stratégia, ako sa dá s ňou fungovať, určite sa to dá naučiť. Hlavne teraz som vybral tie indikátory veľmi ľahké a jednoduché, ktoré fungujú, aby sa dali pochopiť. Trading nemusí byť, alebo tak, teda technická analýza nemusí byť o tom, že musíte si komplikovať život s x milión kvantum vecami. Dobre, poďme teda rovno na chart. Čo sa nám deje na daily charte je, že prakticky stojíme. Hej, stojíme na supportovej hodnote zhruba medzi tou spodnou hodnotou 59 000, $58 800, to je presne tá hodnota, o ktorej sme rozprávali tej prvej nákupky, plus až vrchná hodnota zhruba okolo tej 60 300. Zatiaľ to teda stále drží na daily charte. Ešte zatiaľ to nevyzerá ako úplne najväčšia katastrofa, hlavne keď si všimnete RSI-ko a EMA-ko. Hej, EMA-ko je stále ešte veľmi, veľmi vysoko a ono sa poväčšine otáča, alebo teda stále je ešte v bullish teritoriu. Môžeme zísť ešte troška nižšie. Možno taký prepad na 52 by na daily charte neznamenala až takú obrovskú katastrofu skrz to, že RSI-ko by stále ostávalo, alebo teda EMA-ko RSI-ka by stále ostávalo v tej bully zóne. Dúfajme, že teda príde onedlho už nejaké otočenie. Zatiaľ to teda na menších timeframoch takto nevyzerá. Čo sa týka daily, takisto na VT Cross vyzerá ešte úplne v pohodičke, keďže je stále v tom bullish teritoriu, čiže máme tu zatiaľ na daily charte veľmi nádherný reset týchto indikátorov, stále ešte pod kontrolou medveďov. Medvede už majú trošičku pauzu na tom markete, bíci, tí proste plne vo vyklesávaní ADX sa spamätáva, čiže dúfajme, že uvidíme takú podobnú story, ale to je len čisto to, čo ja by som chcel vidieť. Zatiaľ teda nevidíme na Bitcoine nejakú energiu nejakého otočenia, zatiaľ, ale treba fakt, že sa pozerať na to, že sme na krásnej supportovej zóne, ktorá je zatiaľ udržiavaná. Indikátory sa ešte len resetujú na to, aby mali čerstvý nádych, na to, aby zase sa nasmerovali smerom hore a mali sme tu nejaké bullish otočenie. Zatiaľ to ešte teda tak nie je, čiže sú plne vo vyklesávaní, ale kopec miesta na to, že aj keby sme prepadli možno na tie hodnoty tej 55 000, po prípade 52, tak aby teda ešte sa nedostali do toho takého zlého teritoria, kedy sa ten market kompletne začne otáčať. Čiže tu na si môžete všimnúť, prečo tá 55 000, alebo prečo som rozprával o 55 000, keď tu nám máme prakticky tento vrchný level rezistencie, ktorý bol predtým, no dobre, ja to zakreslím, ktorý bol predtým prekonaný a dokonca aj otestovaný, čiže preto som rozprával, že ďalšia nákup by mala byť teda na 55, hej, jednoznačná rezistencia, následne sa nám tu vytvoril taký krásny flag, prekonanie tej rezistencie, otestovanie, čiže jednoznačný support a rezistencia sa z toho stala, plus to bude podporované na daily charte takisto aj stovkou, tá stovka je na hodnote $54 300 a potom tá posledná na weekly sviečke je práve tá 52 000, aby ste teda vedeli, o čom rozprávam, ale teda keď sledujete moje videá, tak určite viete, o čom točím, čiže zhruba tá hodnota medzi tou 52 000 až tá hodnota $52 500, čiže zhruba takáto zóna. Na weekly charte nám chýbajú ešte 3 dní do uzatvorenia, máme tu už aj potvrdenie nejakého vyklesávania, mám taký pocit, že ešte jeden tick, alebo teda dnes, možno dnešné ukončenie už potvrdí na RSI-ku nejaký ten negatívny cross, uvidíme, že či teda môže ešte prísť otočenie, hej, ešte to nie je uzatvorené, minimálne na tejto daily sviečke. Stochastic RSI aj stále ostáva v bullish v overbought teritoriu, ale plne nasmerovaný smerom dole. VT Cross ešte nám nezobrazuje signál na sell, hej, už
Tu na to vyzerá trošička horšie na ADX-e. Stále plne pod kontrolou bíkov, úplne vynikajúce, ale zberá sa tu aj ADX a dokonca s ním nasledujú aj medvede, čiže nie najpríjemnejšia správa, ale zatiaľ teda na weekly žiadna katastrofa, pokiaľ nie sme pod ani nie, že pod 52, pokiaľ nie sme na weekly charte pod 42,800, na weekly charte to bude stále vyzerať celkovo OK, na daily charte by bolo najideálnejšie, ak by sme udržali túto danú hodnotu, ale ukážem vám, že preč, čo neviem, či ju príliš veľmi očakávam, že ju teda udržíme skrz toho, že na daily charte je to také výraznejšie low. Práve táto hodnota zhruba nejakého $58,500 je low, pod ktorým sme ešte nezatvorili, hej, také signifikantnejšie low, pod ktorým sme ešte nezatvorili. Čiže stále sa držíme a zatvárame nad hodnotou zhruba nejakých $60,000. Dnes zatiaľ nám chýba do uzatvorenia sviečky 13 hodín 15 minút, čiže uvidíme, že kam sa táto sviečka poženie, ale na daily čarte by bolo prvé taká tá väčšia zmena trendu po prekonaní $58,500 a keď si všimnete, alebo teda zopár ľudí očakáva bounce, ja celkovo bounce, alebo teda odrazanie smerom hore, príliš veľkú šancu, skôr je to naladené negatívnejšie, hlavne teda keď sa pozriete na menšie timeframey. Čo sa týka daily chartu, sme na supportovej zóne, ak by prišiel bounce, treba sa pozerať na hodnoty nejakých $62,300 skrz toho, že tam je práve tá hodnota 21 a 30 a tieto levely budú ťahané, alebo tá 21 a 30 bude ťahať Bitcoin, alebo bude tu vznikať nejaký tlak na tú danú cenu a bude sa to snažiť potopiť tá 21 smerom dole. To je presne tak, ako keď začíname krásny bull push, alebo hej, keď začíname sa ťahať smerom hore, tak vidíte, že práve 21 a 30 sú tie prvé línie, ktoré vyjadrujú support tej danej cene. Hej. A to isté platí pri prepadoch. Je to prvá hodnota 21 a 30. Sú to prvé hodnoty, ktoré vyjadrujú rezistenciu, nejakú faktže rezistenciu pre ten daný chart. Dobre, čo sa týka menších timeframov. Na menších timeframoch to vyzerá jednoznačne na dvojhodinovke, aj na štvorhodinovke, na dvojhodinovke je to trošičku krajšie vidno a určite by ste mali sledovať dvojhodinovku aj štvorhodinovku, ak sa pozeráte na nejaké otočenie. Na dvojhodinovke tu vidíme nádherne, že rezistenčná zóna, predchádzajúca supportová zóna, tá šikmá línia, ktorú tu máme zobrazenú. Teraz sú tam už hodnoty 200 viek, na dvojhodinovke jednoznačne vidno práve to, čo som teraz hovoril na daily charte a na 12-hodinovke, že 21 a 30 bude tvoriť rezistenciu, tak tu na vidíte krásny prípad, že ako to funguje a že to funguje, že to nie sú len také veci, že prečo by 20 jednotky mali ťahať cenu smerom dole, no vidíte to jednoznačne na čarte, hej, krásne na dvojhodinovke Bitcoin sa dostal na hodnotu $58,400, nádherne sa odrazil v jednej dvojhodinovej sviečke a bol zrazený na hodnote $60,917 práve 20 jednotkou. Ďalšia sviečka otvorená dvojhodinovom timeframe zrázená práve 21 a tak ďalej a tak ďalej. Zatiaľ teda veľmi silná supportová zóna, úplne vynikajúco. Na dvojhodinovke tu vidíme nejaký menší náznak toho, že by sa RSI-ko chcelo dostať naspäť do bullish zóny, keďže tu nás si jasne môžete všimnúť podľa tejto linie, ktorú tu mám zobrazenú, že sme v bearish zóne. Zatiaľ tu teda RSI-ko z EMA-ko má prvý test, to je úplne vynikajúca vec. Dúfame, že stochastik RSI sa takisto otočí, čiže možno máme tu menšie také známky toho, že možno tu budeme mať nejaký test a nejaký pohyb, alebo teda že bíci sa chcú o niečo pokúsiť. Zatiaľ teda ešte nepotvrdené, hej, keďže to máme len test RSI-ka s EMA-kom, čiže zatiaľ teda je to len test. Všetko to bude pozitívnejšie, ak sa na dvojhodinovke dostaneme naspäť s týmito líniami naspäť do bullish zóny. Zatiaľ sme teda v bearish zóne, zatiaľ je tam ešte len náznak, nie je tam cross. Na tých dvojhodinovke a štvorhodinovke určite 21, 30 si treba všímať. Prekonanie 21, 30 bude znamenať, že máme tam nejaké postupné otáčanie, postupné pokusy na to, aby sa ten market zastavil. Ale zatiaľ teda na dvojhodinovke jednoznačne tento market alebo táto price action sa bude zužovať, keďže máme tu krásnu rezistenciu $58,800 a proste tá support, hej, a tá rezistencia sa nám pomaličky, ale postupne zužuje. VT cross, ten vôbec žiadne známky otočenia.
Čiže uvidíme, že čo nám ukáže RSI, ale skôr to teda vyzerá minimálne podľa VT Crossu, že by mal byť znegovaný, čiže odraz smerom dole. Zatiaľ ešte nič nie potvrdené. ADX je plne pod kontrolou bíkov, medveďov, pardon, ale vo vyklesávaní. ADX, kde vyzerá zle, je práve na štvorhodinovke. Na štvorhodinovke vyzerá celé zle ten ADX a to skrz toho, že nám poukazuje to, že to majú plne pod kontrolou medvede, tento daný chart a následne aj ADX je plne v stúpaní, mierne zastavenie, ale plne pod kontrolou medveďov. Takisto na štvorhodinovke VT Cross bez známok nejakého otočenia, dokonca tu máme aj ďalší progres alebo ďalší sell signál v bearish zóne a takisto tu je zatiaľ žiadne otočenie, čo sa týka RSI-ka, EMA-ka, ešte tu dokonca máme ďalší cross a test. Tu na chýba hodina 10 do uzatvorenia sviečky a potom ešte ďalšia sviečka nám potvrdí na RSI-ku, že či to teda bude odrazenie, alebo teda bounce, alebo teda ďalšie potopenie tohto marketu. Zatiaľ je to teda celkovo takisto ako na dvojhodinovke štádium pokusu o prekonanie, alebo teda o vyrovnanie skóre medzi medveďmi a bíkmi, čiže o nejaké zastavenie tohto marketu. Ale tu na to takisto, keď si odstránime tieto línie, takisto to nevyzerá úplne najkrajšie. Hej, 200 nám vyjadruje rezistenciu 1, 2, 3, 4, 5 krát, prakticky 200 EMA nám ukázala na 4 hodinovke, že hej, stopka, tudy neprojdeš proste, čiže treba si odsledovať tieto určite levely. Čo sa týka shortovania, mňa zatiaľ shortovanie veľmi nezaujíma, skrz toho, že stále ešte na daily charte a teda riadím sa hlavne skôr tými väčšími timeframami, tie menšie timeframy používam čisto a čisto na to, aby som videl, že či prichádza nejaká zmena trendu práve, aby som naskoť, alebo teda na tých menších timeframoch, aby som videl konečne nejaké otočenie. Keďže na daily charte fakt to nevyzerá ešte úplne najkatastrofálnejšie, lebo tu máme zatiaľ iba obyčajný reset a tretí deň sa držíme nad hodnotou, nad touto supportovou hodnotou, ktorá je podpora na 55. Čiže nejdem sa pozerať určite teraz na short, keď sme na nejakej silnej supportovej zóne. Aj keď to vyzerá na menších timeframoch, že sa to môže zlomiť, ale na tých menších timeframoch jedna, dve sviečky a zrazu ideme to the moon, hej. Čiže takto to treba brať, hlavne tie menšie timeframy, väčšie timeframy vám ukážu smer, ten správny smer. Čiže ja zatiaľ teda na šorce vôbec nepozerám, teraz je práve také oddychové obdobie, by som povedal, netreba určite šortovať supportovú zónu, skôr po prelomení supportovej zóny, vtedy sa pozrieť na nejaký short, po prípade sa pozerať na menšie timeframy, ak vás zaujíma bounce, čisto sa pozerať na menšie timeframy, možno ísť až na 30, že či začína nejaký bounce a vychyta tú spodnú supportovú zónu a pod ňu si dať potom stopky, ak by prišlo nejaký flash crash. Čiže toľko k tomu na Livestreame si určite o tom povieme viac. Čo sa týka flash crashov alebo flash pushov, tak tu máme jeden coin, ktorý spravil psychopatiu práve dnes a tým je Algorand. Algorand, neviem, čo sa s ním stalo. Ja som aj robil video, že treba si sledovať práve túto hodnotu, túto červenú líniu, tu mala byť prvá vstupka, ďalšia vstupka mala byť 1,68 a posledná vstupka mala byť 1,55. Tá nebola vyplnená. Tá nebola vyplnená o chlpok, fakt, že 1,55,86 došla cena, čiže nevyplnilo tú danú objednávku a potom som vám aj rozprával, že treba si automaticky nastaviť odpredaje. Ja som sa dnes zobudil do krásneho rána, kedy prakticky jedno all time high mi zobral. Ďalšie hodnoty mi neodpredalo, ale minimálne túto prvú hodnotu skrz toho, že tam som ani nemal nastavené žiadne hodnoty odpredaja, to zase moja chyba, lebo na tie 3 doláre mohla byť odpredajka, ale automaticky som mal nastavenú len túto zónu predaja pri 2,40, keď som nakupoval túto hodnotu, hej, čiže automaticky mi to predalo, toto je úplne ideálne, ako to môžete spraviť, keď nakupujete na spotmarkete nákup na nejakej hodnote supportu a rovno prvý odpredaj si treba zadať, ak by nastala takáto vec, keďže dneska sme prakticky vypampovali z hodnoty 1,65 na hodnotu 2,99 a sme zatiaľ teda vo vyklesávaní. Čiže takéto úplne šialenstvo, takúto úplnú psychopatiu sme zažili. Jednoznačne na 12 hodinovke podpora 200 a
EMA-ka, RSI-ko sa brutálne otočilo prakticky v bullish zóne, alebo teda aby sa naspäť dostalo do bullish zóny. Stochastic RSI už je otočené smerom hore, VT Cross, ten má otočenie trošička nižšie, než by som očakával, ale má otočenie alebo známku otočenia na to, aby sa dostal naspäť do bullish zóny. ADX je úplne šialené. Neviem, že čo sa stalo na Algorande, ale úplne šialenstvo. Dobre, čo sa týka Alga, nákupky stále tie isté. Fakt, že stále tie isté. Naspäť platí hodnota 1,85, naspäť platí hodnota 1,70 a naspäť platí hodnota, dal by som ju už teraz aj nižšie, skôr by som to takto posunul na tieto hodnoty zhruba na hodnotu 1,48 až 1,50, hej, asi takto, alebo 1,48, 1,49, hej, aby to zožralo skrz toho, že tu nás sú na daily charte práve 200-ky. Prečo si tu dať objednávky? Lebo toto nie je príliš najlepší znak toho, že by sme mali spraviť, alebo teda, že by Algo nemal spraviť ešte nejakú menšiu korekciu a následne len stúpal. Ak táto sviečka, toto by bolo ináč úplne vynikajúce, ak by sa Algo dostalo naspäť na hodnotu 2,08 a následne túto daily sviečku, ktorej chýba ešte 13 hodín, by uzavrela nad touto hodnotou. Takýto push a takýto flash push, flash crash nie je príliš najlepšou vecou, hej, v markete. Čiže veľmi dôležité, aby Algo touto sviečkou uzatvorenou o hodinu a 5 bol stále pozitívny a hlavne ďalšou sviečkou, aby začal stúpať a napredovať. Čiže asi toľko k tomu, ale určite Algo patrí k tým jedným projektom, o ktorých som hovoril, že celkovo majú pekný, celkovo dobrý progres, hej, že máme tu jednoznačne stanovenú supportovú zónu, jednoznačne stanovené rezistenčné zóny a teraz máme tu aj ďalšiu vyjadrovanú podporu na 12 hodinovke práve 200-kami. Čiže zatiaľ teda Algo super a ešte jeden posledný coin, ktorému sa nedarí príliš veľmi dobre, je Cardano. Cardano je teraz na schodíkoch pred nejakou väčšou katastrofou a to je práve tá hodnota 200-iek. Zatiaľ sa teda tam ešte nejako drží, ale na daily charte, ako si môžete všimnúť, proste tu na je to trošička beznádej, čo sa chartu týka. Plne vo vyklesávaní, Stochastic RSI je proste zrútený, takisto aj RSI-ko s EMA-kom zrútené, VT Cross vôbec žiadny záujem o otočenie v brutálnej bearish zóne. Čo sa týka ADX-u, ADX, BC tu majú nejaké pozastavenie, čiže to je celkovo dobre na daily charte, alebo teda lepšie na daily charte, ale plne pod kontrolou medveďov ešte aj ADX sa zberá smerom hore. Na 12 hodinovke to vyzerá ešte horšie, keďže tu bíci o to vôbec nemajú záujem, medvede majú len nejakú prestávku a ADX stúpa smerom hore. Takisto všetky indikátory Stochastic RSI, takisto aj RSI sú proste v bearish zóne. Cardano prepadlo cez tú supportovú hodnotu, o ktorej som rozprával, že proste je veľmi silná supportová zóna, že toto bolo prakticky kumulačné obdobie a úplne najlepšie fakt, že sa kumulovalo pri týchto daných hodnotách medzi 1,90 až tou hodnotou 2,07. Keď si pozriete moje predchádzajúce videá, tak aj pri tomto pumpe som upozorňoval, že stále tu máme 200-ku, treba si na to dávať bacha, tu nás sme mali krásne vyplnené až tej vrchnej rezistencie, ale následne, hej, neudržanie tejto hodnoty, čiže pre Algo to nie je, pre Cardano to nie je úplne najpozitívnejšia vec, zatiaľ ho teda drží 200-ka, čiže dúfajme, že 200-ku si teda udrží, keďže z dlhodobého hľadiska to bola vynikajúca hodnota, ktorá tlačila Cardano smerom hore, hej, naposledy, keď sa odrazil, prakticky jeden deň bol pod hodnotou 200-ky, ale následne, keď sa odrazilo 200-ky, tak to spravilo 170%, či na to má ešte teraz Cardano, nevieme, vieme jedine jednu vec a to sú rezistenčné, alebo teda určite rezistenčné zóny a tá je veľmi blízko. Keď si všimnete tieto tri sviečky, takisto aj túto sviečku, tak prakticky táto nákupka, hej, 1,77 a ďalšia nákupka je až mimo, úplne až na, niekde na týchto hodnotách medzi 1,52 až 1,48 a taká tá úplne šialenejšia je až na hodnote 1,22. Čiže aspoň vieme nákupky, hej, Cardano, dúfajme, že Charlesovi Hoskinsovi sa nejakým zázrakom podarí vytlačiť
tlačiť naspäť tento market smerom hore. Zatiaľ tu máme jednoznačne nie príliš najzaujímavejší chart, čo sa týka bullish trendu. Dobre, ešte jednu vec som vám nestihol ukázať, alebo teda zabudol ukázať, je prečo nešortovať túto hodnotu je, keď si dáte jednak, hej, supportová hodnota neskutočne vynikajúca, plus podpora na 55-kov. Tretí deň sme nedokázali zavrieť pod 58 000 dolármi a pozrite sa, že čo je na 58 000 dolárov. Na 58 800 dolárov máme dokonca aj super trend. Čiže práve preto by som to ešte teraz nešortoval, alebo teda vôbec sa nepozeral na short, ale skôr počkal si na nejaké vyjadrenie tohto marketu. Keďže na tých väčších supportových zónach si môžete všimnúť, že mali sme tu krásne aj predtým, hej, raz otestovaný, tu bola podpora tento week, tu bola podpora aj EMA-ka, ale takisto to bol test supertrendu. Čiže ten supertrend je fakt, že super, z dlhodobého hľadiska nám fakt, že ukazuje dosť brutálny trend. Takisto aj tu na potom obrovskom prepade, alebo teda po prepade z hodnoty 64 700 dolárov na hodnotu 47 000 dolárov, následne sme mali push smerom hore a presne, ale že presne sme sa odrazili od supertrendu, ktorý ani neflešol žiadny buy signál a následne sme vysypali tento market. A to isté môže byť práve teraz, kedy sa tu na budeme točiť ešte možno dneska, zajtra a príde niečo, fakt, že hej, indikátory sa trošičku zlevelujú a následne môžeme streliť smerom hore. Čiže preto si to treba čeknúť s viacerými hodnotami. To isté sme mali aj tu na, kedy Bitcoin prakticky vystúpil, neviem, či to vidno, kedy Bitcoin prakticky vystúpil z hodnoty nejakých 10 000 dolárov na hodnotu 20 000 dolárov, následne išiel otestovať supertrend, odrazil sa a bum, nádherne smerom hore. Čiže preto hovorím, netreba predbiehať market, treba si počkať na indikátory, každý používame niečo iné, ale po väčšine tieto indikátory len slúžia na to, aby nám pomáhali, čiže treba ich preto aj rešpektovať. Dobre, toto by bolo video na teraz, nie na dnes, ale na teraz. My sa vidíme v ďalšom videu, zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň a príďte na livestream medzi 8 a 9. Čaute.